čo pre nás Julo? Prosím ťa, už nás bonzor, je to úplne jedno. No, lenže Julo si vždy nájde spôsob, ako vymyslieť nový škandál. Hej, to je pravda. Najnovšie chce, aby som s nimi šiel loviť ženy. Loviť ženy? No. To môže naozaj povedať iba on. Mm-hmm. A pôjdeš? Nie, čo si. Po mne zase chce, aby som mu dohodila nejaké nezadané kamošky. Alebo ich mami. Počúvaj, a odo mňa si zobral košeľu. Takú sexy košeľu. No? Počkaj, počkaj. Ty máš sexy košele? Všetky košele, ktoré mám ja, sú sexy. Keď si ich dám na seba. No, a toto je domový poriadok. Ten treba dodržiavať, Petra, dobre? Ja s tým nemám žiadny problém, hej? Aby domové poriadky sú super. Otec Bohuž, ak hľadáte tie kuchynské utierky, tak som ich práve dala prať. Ďakujem, Petra. Tak ja pôjdem. Vidíme sa neskôr. S Bohom. Maj sa. Šimon, ja neviem, či som tomu dobre porozumel, ale Julo... Čo? Chce košeľu? Či trenky? On ma chce použiť ako volavku. Pri love žien? Vítaj v klube, Bohuž.